Ty vole, vidíš to? Miro! Miro, Pele! Dávaj! Pôjdeme, rýchlo za ním! Miro! Stoj, stoj! Dobre! Čau, Miro! Tak to máme. Ako správny krosaci, nie? No čo, jak to ide? Dneska trochu sucho. Trošku sa praší, ale myslím, že sa zlepšujem. A ako je po lokti? Nevidel som ťa vo výsledkovej tabuľke v MX2, čo sa stalo? To ani nespomínajme. Žiadne sponzory, žiadne polepy, žiadne číslo. Cestou ma tam nepustili. Miro, to nemyslíš vážne? Miro Pele nemá sponzorov? Pele, prečo mám sponzorov? Tak to musíme napraviť. Ideme na to. Ideme dreť, trénovať, pretože sa nikdy nevzdávame. Nevzdávame? Sviet nie je jenom sami slunce a duha. Ideme na to! Pow! Miro Pele, to čo si sadnul akože na dopade, to čo bolo? Čo to bolo? Tak, je čo sa učiť? Dobre, Mirečku, takže tréning bol dobrý, zlepšil si sa. Myslím si, že budúci rok, no možno ešte tento rok stihneme nejaké MXGP, MX2, ak prídu tie polepy. A vidíme sa pri lepení polepov. Ďakujem. Takže čau a maj príjemný podvečer.